Čaute priatelia, vítajte pri novom vlogu. Aktuálne sa nachádzam v Dubaji. Za jeden deň odbehnem maratón, na ktorý som sa rok pripravoval. Dosť ma hnevalo, že vám všetci ukazujú Dubaj len z pohľadu drahých reštík, drahých aut a preto som sa ja rozhodol, že vám ukážem Dubaj tak, ako skutočný je. A pôjdeme do historického centra, pôjdeme na veľa pekných miest, takže sa dívajte na tento vlog, veľmi sa teším. Som vďačný za to, že som tu a že vás tu môžem zobrať. Neuveriteľné sa stalo skutočnosťou, dostali sme sa tuto na budapeštské letisko s mojimi rodičmi. Môj oco je oblečený ako sliš. Mamina je oblečená po Cesta bola extrémna. Musel som prekráčať peši 1,5 km, aby som vynadal vodičovi na začiatku, ktorý robil kolónu. Zrazu zmizla a dostali sme sa tu. Bolo to veľmi pre mojich rodičov psychicky náročné. Nemajú radi takéto stresy už vo svojom veku. Ja som nestresoval ani sekundu, lebo som proste vedel, že to zvládneme, hej. Bola pohoda, čiliček, vajbiček, dovolenka, relax. Kolóna mala podľa mňa 70 km. O tomto presne ten život je. Aj keď vám život hádže kolóny pod nohy, tak proste vy musíte zostať silní. Už kráčame na letisko a ideme na terminál, na gate a ideme odtiaľto do faka. OK, my ale neletíme z Jet2 Holiday, letíme s Wizairom. Lieta tu odtiaľto aj Emirates na Boeingu 777, čo je extrémne obrovské lietadlo s 2 uličkami. Je to wide body, asi aj pohodlnejšie, ale letenky z Emirates stali na tento istý termín 600 € a my sme za ne platili 300. Priatelia, bol som si akurát zmerať rúbsak do tých kovových kravín, čo sú tam. Preboha, bude to nebezpečné. Neviem, či prejdem. Prichádza tu nejaká dráma. Možno neodletím. Adrian mi nabalil ešte 300 gramov kuracích prs. Som tu, prešiel som gateom, berem so sebou aj 300 gramov kuracích prs. To ešte Dubaj nevidel, tu Dubaj ešte nezažil. Takéto kvalitné mäsko zo Slovenska. Jedno mäsko, druhé mäsko, tretie mäsko. Ideme na to. Tešíte sa? Áno, tešíme sa. Yes. Áno, ocko, ja sa teším. Kedy tam budeme? A ja chcem nejaký cukrík. Neviem, o čom hovoria. Nemôžem na kameru hovoriť. Nemôžem sa dívať na kameru. Ak pracujete v kancelárii a nechcete, aby vás otravovali kolegovia, začnite natáčať vlogy ako ja. Budete mať kľud a pokoj. Priatelia, už sme na našom poschodí. 4107 je naša izba. Aj Bibi. Hello, dobrý deň. Nech sa páči. Poďte, denník N. OK. What the fuck? What's that, brother? What's that? Počkajte. Neviem, jak sa to otvára. Nie, že spať vypadnete vonku. Nie, nevymýšľajte. Do not close od neotvárať. From outside. Čo? Do not close door from Neotvárať dvere. outside. Vonku. Aha, ja že neotvárať. Jasné, máš tu balkón za 40 000 a ty by sa ho neotvorila. To je blázinec. Blázinec. Pod seba zachovy, no. Dívaj sa na ten ruch, to je fakt blázinec, čo tu tí ľudia robia. Čo nesedia doma na riti? Tak zober, že žiješ v takomto meste, no. Nedá sa tu sedieť na riti asi. Tak toto bude asi moja izbička. Tu mám vercajk, tu je moja kúpeľňa a toto je naša obývačka. No, tu sa potrebujem dostať, to sa tam dostanem za chvíľku, ale predtým ešte dajte like, lebo budem to musieť vybojovať s týmito dvermi. Tu máme úplne super kuchyňu. Kamaráde, niečo máme väčšie doma. Dneska máme doma väčšiu chladničku. Aj penis máme väčší. Môžeme si robiť. Ako Dubajci? No jasné.
Tomo, už viem, ako by to bolo. Keby si skočil dole. Konec. Dobré ránko. Tak toto bolo neskutočné. Máme tu nový deň, nové zážitky, ideme si to užiť poriadne a toto ubytko je úplný extrém. Máme trojizbový apartmán, ktorý je extrémne veľký, 2 balkóny, 2 sprchy, takúto nádhernú izbu, ktorej som sa mohol extrémne dobre vyspinkať, som za to mega vďačný. Najviac crazy vec je, že za takýto apartmán na 41. poschodí v Dubaj Marine sme platili pre 3 osoby na 7 nocí 1500 eur. A je to na pol ceste ku všetkému, čo potrebujeme. Máme tu 3 minúty hneď pláž. Je to blízko ku Dubai Police Academy, kde bude štart maratónu. Ideme teraz na pláž, potom pôjdeme do Dairy, do historického centra Dubaja. My už sa nachádzame na pláži, dávam si tu relax, nemám tu čo iné robiť. Tu máme nejaký beach club alebo čosika, predo mnou je to známe slavné najvyššie koleso na svete. Akože brutálne, pekné, mám radšej keď je výhľad na nejaký prales alebo tak, ale však nevadí. Treba sa zmieriť s tým, čo máme. Je príjemných 26 stupňov, voda má okolo 22, ale keď do nej vleziete, tak po chvíľke vám už je teplúčko, takže úplný chillík a tuto sa nachádza Mr. Gajsen. Máme tu aj nejaké známe osobnosti, nielen mňa, ale aj Gajsenovcov. Idem si tu trošku pospinkať. Prvýkrát v živote sme v Chipotle. Uvažujeme, že či si tu niečo dáme alebo nie. Vždycky sa to videli iba na internete, že si to každý pochvaluje a mega rád by si to vyskúšal. Vyzerá to takto, 3 porcie pre nás všetkých troch. Mám tam bravčové mäso, rýžu, avokádo, zeleninku, sír. Takže idem urobiť taste test, poviem vám, že ako to chutilo tuto na JBR pláži. Let's go. Reníček, perníček, čo hovoríš na výber? Mexická kuchyňa, to proste... Dobre to je. Chutí to excelentne, ja som prekvapený. To avokádo je mega, to mäso je mega, všetko je vlastne mega. 10 z 10, všetko úplne proste mňam. Mám akurát posledné sústo za sebou, ešte som dojedol po mame. Je to samozrejme mega veľa chutilo, ale bola nájdená. Takže ja budem bežať maratón, tak som sa musel poriadne napopať ryže. Ospravedlňujem sa, že rozprávam s plnými ústami, ale tento deň je taký rýchly, že nestíham robiť iba jednu vec súčasne. Musíme robiť vždycky 2 veci. A táto celá naša porcia stála nejakých 210 dirhamov, čo je prepočte nejakých 50 eur, takže to vychádza zo vším všudy na osobu nejakých 16 eur. Podľa mňa na to, že sme na pláži hneď, tak cena dobrá, chuť geniálna, 10 z 10. Jasné, môj premotivovaný otec. Vidíte, my sme športová rodina všetci. Tu musíme behať, cvičiť a posúvať svoje limity. To bol riadny Našli sme sa. Čau. To bol riadny masaker, ty kokso, nie? Aj by si mal takúto ženku. No mal, no. Tu si budeme držať miesto, neposunieme sa, lebo už vonku nevidíme, lebo ľudia nevedeli výjsť vonku. No. Lebo ich tlačili dnu na sále, že sa bali, že nepôjde. Aby ste si vedeli predstaviť, tak toto bola naša prvá jazda metrom. A normálne to bolo ako vo filmoch, keď zastaví metro niekde v Šangaji a je tu, že mŕte veľa ľudí pred dvermi, ktorí stoja v rade, normálne sa to natlačia. Jasné, môj tatko musí znova peši, samozrejme. Keby ste chceli vedieť, ak chcete cestovať metrom alebo hociakou hromadnou dopravou, tak si kúpte NOL kartu, na ktorú si dobíjate iba kredit, potom si vždycky pipáte a cestujete. A dobíja sa to potom hen takých automatoch, ako je za mnou. Poďme si užiť spolu Dairu. A zaujímavosť máte tu z tohto metra, keďže každý chodí S-klasami.
Práve sme prišli na trh s korením. Asi tu kúpim niečo Adrianovi Frankovi, lebo ten väčšinou robí kuracie prsia bez korenia. Smells very good. It's so sweet. And the other ones? For slim body, yeah? I need to be bodybuilder. Oriešky do kaše. Tak ten pán nám povedal, že aké sú dubajské čaje. Dal mi ovoniať a každý čaj bol na niečo iné. Zaujímavá experience. Ideme a pokračujeme ďalej. Hi, how are you? Good morning. This is my love, Jerry. No? Hi. You try. Looks good? Right, it looks same like Arabic because you have beard, you know? You can wear it how you like it. Yeah. Okay. What's better? The first one or? Anything which you like, you know? One guy from here told me that there is difference between clothes, like the Arabic style and the Dubai style and the Morocco style. Yeah, Moroccan is different. This is Dubai style. All is long, different is the neck, and also a little bit sleeves. Okay. Then Moroccan use short sleeve. And Saudi people use color one, like this color one. The Saudi people don't use this. Is this for some reason or just style? This for perfume. Then you push here, then your dress don't come dirty. Nice to meet you. That's what you do. Akurát som prišiel domov, boli sme v tom historickom centre a úplne mega, tak ma to dobilo energiou. Teraz už idem proste iba spať. Zajtra sa pôjdeme pozrieť do Dubai Mallu, na Burj Khalifu. Ešte som postrihal vlog, spravil som thumbnail na gym tour, ktorý akurát vyšiel s Adrianom. Je tam zachytené, ako sme boli cvičiť v najviac old school gyme v Bratislave. Podľa mňa úplne top video, choďte si ho pozrieť. Dobré ránko priatelia, zobudil sa perský princ, vyzerám jak americký ostreľovač. Môj hairstyle si nevšimate, zobudil som sa po vydatnom 8-hodinovom spánku, stále sa cítim rozbitý a unavený. Ešte mám aj spálené ramena stále a ideme behať. Pozrite sa, ako som štihla v tom zrkadlo. Versus realita. Toto sú naše outfity. Jeden outfit, druhý outfit. Čaute. A ideme si zabehnúť ľahkých 6 km v tomto nádhernom počasí. Držte nám palce, maratón sa blíži. Tak toto bol extrémne nádherný beh. Bežali sme tuto okolo Mariny, kde boli zaparkované jachty, okolo boli vysoké budovy, proste úplný Miami type shit. Wow, som šťastný, že môžem behať tu v Dubaji cez takéto miesta a znova spoznávať proste ďalšie ulice vďaka behu. Wow, a ešte aj s mojimi rodičmi proste si ich zabehať. Aby toho nebolo málo, tak síce ja som sa bohužiaľ nemohol pridať, lebo za 2 dní už bežím, takže by ma to odpalilo, ale moja mama a môj tatko išli vybehnúť na 41. poschodie a ideme sa na nich pozrieť. 41, Vy ste to fakt dali. Zoberte si, že moja mama, čo má strach z myšov, tak vybehla po schodisku, ktoré je široké 1,5 m. Ja som išla po steny. To mi je jasné. My už sme sa presunuli od posledného vstupu, potom len na pláž, kde sme chvíľku pokvasili. Teraz sme pred budovou, ktorú všetci dobre poznáte a ktorú ste už videli všade, takže to asi není pre vás také zaujímavé. Ale určite to je zaujímavé pre túto moju skupinku. Ideme sa na ňu pozrieť. Dneska nebudeme snad dlho, dúfam, že dneska nenastúpim 4-krát na zlé metro a dostaneme sa včas domov, aby som sa dobre vyspal. Zajtra poriadne zregeneroval a pripravil sa na maratón. Wow, neuveriteľné. Ale nepríde mi to vôbec také veľké, tým, že sú tu všade okolo extrémne veľké budovy. Ideme sa spýtať, čo si o tom myslia moji rodičia. Betón, ledky, špliechajúca voda. Riadny gauge, ten, kto má rád svetielka, je to jedna veľká bublina. Toto ma akože nejako až tak moc nefascinuje. Dobre, super zážitok, vysoká budova, mega. Ideme sa pozrieť do Dubai Mallu, uvidíme, že čo tam je. Priatelia, my už sme doma, keďže zajtra budem regenerovať celý deň, aby som bol v nedeľu ready a potrebujem vypiť dosť veľa vody a zjesť dosť veľa sacharidov. Táto bandaska je to, čo zajtra vypijem. Dal som si tam elektrolyty, kreatín. Dneska už ideme iba spať, lebo sme toho veľa nachodili. Takže dobrú noc, dobre sa vyspinkajte, nech sa s ním niečo pekné.
Dobré ránko, priatelia. Máme 12:43 miestneho času, takže ránko už síce není. Vyspinkal som sa dobre, to je najdôležitejšie. Čaute priatelia. Akurát ideme do Police Academy, kde bude aj štart maratónu. Idem si tam pre svoje štartovacie číslo. Dneska trošku črevné problémy, ale tak to som očakával, keďže sme predsa v Dubaji a to jedlo a tá voda tu je trošku iná. Som trošku v strese z toho maratónu, ale nie moc, lebo viem, že to dopadne dobre a budem vám extrémne vďačný, ak zastavíte teraz toto video, dáte like, subscribe a napíšete mi do komentáru niečo povzbudivé, aby som vedel, že ste tu na tejto ceste so mnou a vás táto moja cesta zaujíma. Znova klasicky ja bežný deň v Dubaji. Myslel som si, že sa to číslo berie tam, kde štartuje maratón. Nakoniec som zistil, že sa to musí vybrať v Dubai Media City, 2 km niekde inde. Bilancia mojej navigácie je 4 zle nastúpené metra a 37 zlých lokácií, kde som nemal byť, ale bol som. Po 2-kilometrovej prechádzke sme našli budovu, v ktorej sa odozdáva akreditácia, štartovacie číslo. OK, ja už mám štartovacie číslo. Zásteru na varenie. Dneska nám uvarí obed. To má taký veľký podbradník, aby sa neotrskal. Cestovinky s bolonskou mačkou. Takže štartovať budeme pri Dubai Police Academy, otočíme sa pri Dubai Media City, budeme bežať takto celú trasu okolo Burj Al Arab až do Jumeirah Beach, tam sa otočíme naspäť ku Burj Al Arab, naspäť do Jumeirah Beach, naspäť semka a tu odbehnem svojich prvých 42 km v živote. Zajtra ma čaká excelentný deň a uvidím celý Dubaj vďaka behu a to je hlavná message tohto celého maratónu, že poznám nové miesto a idem vám spraviť unboxing dubajského štartovacieho packageu a zistíme, čo sa v ňom nachádza. Takže tak, zelené tričko, nachádza sa tu moje štartovacie číslo. Moja rodinka už je pobalená na maratón. Tu mám štartovacie číslo pripnuté na takomto náramku, ktorý si dám na seba. Hrudný pás, ktorými budem merať tepy. Špeciálne tatkové trenky. Tu mám potom tatkové kratesy, ktoré majú takú fičurku, že tu majú sieťku. A do nej si dám zajtra gely, 3 rýžové kaše, banán, gely, tam rýchle a pomalé cukre, to regeneračný drink, ktorý si dám hneď po behu. Akurát sme s otcom vypočítali, že po akom čase si budem dávať gely. Je to mega dôležité mať vypočítané vopred, aby ste vedeli, kedy si ich dať, lebo keď si ich dáte až keď ste unavení, tak už je to neskoro. Na maratón sme všetci pripravení, o 4 ráno stávame, o 5 máme naplánovaný odchod taxikom, už som ho zarezervoval a ideme na to. Ďakujem, že ste sa dívali na toto video, ako som dopadol na maratóne a aj celý maratón uvidíte v ďalšom vlogu. Ak sa vám páčilo toto video, tak nezabudnite dať like, nezabudnite dať aj subscribe, aby vám to video z maratónu neušlo, lebo som sa pripravoval na ňo mega veľa, odbehol som mega veľa tréningov a takto ma tým podporíte. Budem rád, ak dáte nejaký komentár a budem vedieť, že som ho neodbehol len ja sám, ale ste ho odbehli so mnou. Takže ideme na to, dobrú noc a vidíme sa v ďalšom videu.